Je tu ďalší diel série Turecký zjetín. Som v kapitole Národy, jazyky a krajiny. Som Kurd, ale neviem po kurdsky. Alebo neviem, alebo nehovorím. Kurdsky. A môžem dať veľké aj toto písmeno. Maďaristana, hoš geldin. Vítajte v Maďarsku. Maďarsko, Maďaristan. V Maďarsku. A vítajte. Stolilosná forma. Koncovka in, hoš geldin. Benim annem Kürt, babam Türk. Moja mama je Kurtka, môj otec je Turek. Macaristan'da kumsal var mı? Su v Maďarsku. Pláže. Nejaké pláže. Ešte opytovacia častica. Arnavut musun? Si Albánec. Japon öğrenciler nerede? Kde sú tí japonskí študenti? Hayır, ben Japon değilim, Çinliyim. Nie, nie som Japonec, som Číňan. Dedem ne Japonca ne de Macarca biliyor. Moj detko ne vie ani po japonsky, ani po maďarsky. Dedem ne Japonca ne de Macarca biliyor. Japon öğrenciler nerede? Kde sú tí japonskí študenti? Pridavné mená dávali Angličania veľké. Hastanede iki tane Arnavut var. V nemocnici. Dva kusy, čiže dvaja. Albánci. Sú. Hastanede iki tane Arnavut var. Macaristan'da kumsal var mı? Sú v Maďarsku nejaké pláže? Kürtüm ama Kürtçe bilmiyorum. Som Kurt. Ale po kurdsky neviem. Kde sú tí japonskí študenti? Japonese
Öğrenciler. Gdje? Nerede? Japoneze. Öğrenciler nerede? İba Japon. Nezdalo sa mi to, ale to nie, to nie je turecká koncovka. Japon öğrenciler nerede? Viem po turecky. Türkçe. Biliyorum. Pre mňa. Je maďarčina. Nie je vôbec ťažká. Viem po turecky. Maďarčina nie je pre mňa vôbec ťažká. Hič, to je to vôbec ťažká a zápor. Tyrče bil iorum, benim ičin, maďarča, hič zor deil. Nie je japončina ľahká. Teraz japonča. Kolaj. Opitulácia časticami. Japonča kolajmi. Môj starý otec nevie ani po japonsky, ani po maďarsky. Dedem. Po japonsky. Japonža. Ale musím dať ten zápor. Dedem. Ne japonža. Ne de maďarža. A nevie, takže bil mior. Dedem ne japonža, ne de maďarča, bil mior. To je nevie, ale dáva sa tam vie. V turečtine. Môj starý otec ani po japonsky, ani po maďarsky vie doslova. Sú nejakí Albánci v Turecku? Takže dáme Turecko je Türkei a v Turecku bude Türkei D nejaký hič Arnavut existujú a opytovacia častica Türkei D Türkei D Hič Arnavut varmi. Uvidíme. Turecko je Türkiye. Türkiye de hič Arnavut varmi. Zameral som sa na ten záver a unikol mi ten začiatok. Turecko je Türkiye. Takže druhá chyba. Môj strýko Amcam je učiteľ maďarčiny. Amcam bir maďarca öğretmeni. Amcam bir maďarca öğretmeni. By som mohol vynechať. Vítaj v Maďarsku. Maďaristan. V Maďarsku Maďaristana. A dáme Hoš Geldin. Vítajte. Maďaristana, Hoš Geldin. Obyčajné I tam je. Maďaristana, Hoš Geldin. Som Kurt, ale nehovorím po kurdsky. Kurt, to je Kurt, Kirtim. Som Kurt, ama. Kirtče. Bilmiorum. Kirtim a ma kirtče bilmiorum. Kde sú japonskí študenti? Tu som mal tú prvú chybu. Iba Japón. Öğrenciler. A kde nerde? Japón, öğrenciler nerde? A teraz tu bola druhá chyba. Mal som chybne Turecko.
Takže Turecko je Türkiye. V Turecku Türkiye de. Hič. Arnavut. To je Albánec. Existuje alpitovacia častica. Türkiye de hič Arnavut varmi. Končím s tvojimi chybami.